Ako sú na tom slovenskí učitelia dnes? Okrem toho, že korona sťažuje prácu aj im, zmenili sa už ich platy dostatočne? A ako začať s tou zásadnejšou zmenou vo fungovaní slovenského školstva? Analytik INES Robert Chovanculiak nám v dnešnom rozhovore priblíži, ako vyzerajú platy našich učiteľov v porovnaní s ich zahraničnými kolegami, ale bude hovoriť aj o tom, čo by mohlo byť cestou ku skutočne kvalitnejšiemu vzdelávaniu na Slovensku. Ja si preto predstavujem, že by sme otvorili v tom školstve nejaký paralelný systém, kde by mohli vznikať nové školy, ktoré by boli oslobodené od všetkých tých spomínaných regulácií, byrokracie a podobne. A oni by mohli ukázať, že dá sa to robiť aj inak, dá sa to robiť možno, že trochu lepšie. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto je ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Počas posledných rokov sa teda vedie nielen v tých úzkých kruhoch, ale aj verejná diskusia o tom, že platy učiteľov sú veľmi nízke. A keď to vezmeme ako takú základnú myšlienku, že učiteľ, ktorý teda vzdeláva tie ďalšie generácie, samozrejme si zaslúži aj to vyššie ohodnotenie, nadpriemerné, nadštandardné. Kam sme sa ale teda za tie posledné roky posunuli? Predsa len tu nejaké zvyšovanie tých učiteľských platov prebiehalo. Ako je to teda s tými učiteľskými platmi dnes? Platí stále, že sú prinízke? Keď sa pozrieme dve dekády dozadu, tak tá situácia bola naozaj veľmi zlá. Vtedy mal priemerný učiteľ na svojej výplatnej páske 50% z toho, čo zarobil vysokoškolsky vzdelaný človek. Takže to bola naozaj veľmi zlá situácia. Táto situácia sa však posledné roky zlepšuje. Za poslednú dekádu vzrástli priemerné mzdy učiteľov o asi 80%, pričom priemerná mzda v hospodárstve rástla rýchlosťou asi 45%. Takže toto má tak poslucháčovi povedať, že niečo sa s tými mzdami robilo a oni rástli. Vidíme to aj v tom spomínanom ukazovateľi, ktorý bol polovica 50%, tak teraz sa pohybuje niekde nad 70% priemernej mzdy vysokoškolsky vzdelaného človeka. Niektorí však hovoria, že je to stále málo, lebo keď sa pozrieme do zahraničia, tak tam je tento ukazovateľ na úrovni nejakých 85-88%. Takže z tých platov, ktorí zarábajú ľudia s titulom, majú na Slovensku učitelia relatívne nižšiu mzdu. Nie je to však už ten rozdiel taký veľký, že nie je to oveľa menej, že už sa naozaj blížime k takému tomu štandardu alebo priemeru, ako si to opísal. Možno ešte, ak by sme mohli doplniť, skúsme to v pár číslach konkrétne, že z akej sumy na akú sa dostal teda ten plat u nás. Tento rok je plat učiteľa, pedagogického zamestnanca na úrovni 1350 eur plus minus. Toto číslo je v zásade 123% priemernej mzdy. A keď sa pozrieme o tú dekádu dozadu, tak učitelia zarábali ešte menej, ako bola priemerná mzda, nejakých 98% priemernej mzdy. Takže z tohto pohľadu ich platy narastli. A vidíme to, že aj keď boli veľké protesty a učitelia protestovali za vyššie platy za ministrovania pána Čaploviča, tak pán Čaplovič slúbil učiteľom, že zvýši mzdy na úroveň 1,2 násobku priemernej mzdy. A toto v zásade sme už tento rok dosiahli. A pravdepodobne toto číslo tento rok ešte prekonáme, pretože tento rok rástli mzdy učiteľov znova o 10%, ale priemerná mzda v hospodárstve stagnuje, možno, že dokonca poklesne. Takže týmto pádom sa tí platy učiteľov ešte zvýšia. Presne na to som chcela nadviazať, práve to, čo si opísal o tom sľube vtedajšieho ministra Čaploviča a teda 1,2 násobku priemerného platu, že teda takú hodnotu by mal mať ten plat učiteľov. A z toho, čo si povedali, je jasné, že vlastne v týchto hladinách sa aj pohybujeme dnes. Ako toto hodnotíš, že je toto správny spôsob, ako určiť hodnotu alebo teda tú výšku učiteľského platu? No, to je úplne super a dôležitá otázka. To by som tu chcel zdôrazniť, že miešam tu také dve porovnania. Na jednej strane sa pozeráme na to, koľko zarábajú učitelia vzhľadom na priemernú mzdu, a na druhú stranu som hovoril aj o tom, že koľko zarábajú učitelia vzhľadom na priemernú mzdu vysokoškolsky vzdelaných ľudí. Ľudia, ktorí hovoria, že platy na Slovensku učiteľov sú nízke, sa odvolávajú skôr na tú druhú štatistiku a hovoria, že v zahraničí je ten podiel vyšší. Ale ja si však myslím, že to nie je úplne najlepšie porovnanie, pretože rôzne krajiny
majú rôznu pridanú hodnotu z vysokoškolského diplomu. To inými slovami znamená, že u nás, keď človek dosiahne vysokoškolské vzdelanie, tak dosahuje vyššiu mzdu o nejakých 40-50%. A keď sa pozrieme na severské krajiny napríklad, ktoré sú známe tým, že tam majú učitelia relatívne vysokú priemernú mzdu vzhľadom na platy vysokoškolských vzdelaných ľudí, tak keď sa pozrieme na tieto krajiny, že aký tam prináša benefit alebo bonus titul, tak sú tieto benefity nižšie. Že tam v priemere ten vysokoškolský titul priniesie nejakých 20-30% navyše vo mzde. A toto už čisto aritmeticky znamená, že keď v tých severských krajinách je menší rozdiel medzi priemernou mzdou a priemernou mzdou vysokoškolských vzdelaných ľudí, tak automaticky aj tí učitelia budú mať relatívne vyššiu mzdu alebo bude bližšie k tým mzdám vysokoškolských vzdelaných ľudí. A na Slovensku naopak, kde je ten rozdiel veľký, tak tu ten rozdiel taktiež bude veľký. Aby som to ešte tak priblížil, napríklad Spojené štáty americké sú známe tým, že tam naozaj, keď niekto získa titul, tak jeho plat narastie výrazne vysoko, až na úrovni nejakých 170%. A v Spojených štátoch amerických majú učitelia iba 62% vzhľadom na priemernú mzdu vysokoškolsky vzdelaného človeka. Takže tam sú akoby na tom ešte oveľa horšie, keďže na Slovensku to je okolo tých 70-74%. A v priemere okolo 80-88%. Mm-hmm. To už pôsobí naozaj oveľa zložitejšie, ako sa vlastne pozerať na tú výšku platov učiteľov, lebo do toho hej vstupuje oveľa viacej tých premenných, ktoré sledujeme. A, Ja by som to úplne ešte tak zjednodušil, alebo pokúsim sa zjednodušiť, že podľa mňa by sme sa mali pozerať na to, akú časť tvoria mzdy učiteľov na priemernej mzde. A toto medzinárodne porovnať. Keď sa pozorujeme takéto porovnanie, tak v rámci štatistik OECD to vychádza, že na Slovensku na prvom stupni učiteľ zarába nejakých 104% priemernej mzdy. A keď sa pozrieme na tie severské krajiny, o ktorých som spomínal, že tam sa zdá, že tých učiteľov ohodnúcujú výrazne vyššie, tak tam v zásade sú podobné čísla. Hej, vo Fínsku, ktoré známe tým, že tam majú učiteľa vysoké platy, tak tam učiteľ na prvom stupni zarobí 104% priemernej fínskej mzdy. A to mi akože ukazuje, že odrazu ten rozdiel už nie je taký veľký. Keď sa pozrieme na druhý stupeň, tak áno, tam už Slovensko začína zaostávať. Tam už aj priemer Európskej únie je na úrovni nejakých 108% priemerného platu a na Slovensku to ostáva na tých 103%. A to inými slovami znamená, že napríklad by sme sa mali zamyslieť nad tým, že či možno, že nezačneme ohodnocovať alebo zvýšiť platy napríklad učiteľov iba na druhom stupni. V zahraničí je bežné, že učiteľia na druhom stupni majú vyššie mzdy ako učiteľia na prvom stupni. Mm-hmm. Tak to sú naozaj zaujímavé fakty, že zrazu by sme si vlastne mohli povedať, že my tu máme akože učiteľov, ktorí sa majú rovnako dobre ako vo Fínsku, čo teda určite do toho vnáša nové svetlo. U nás ale ďalšia vec, ktorá je zásadná, sú regionálne rozdiely a tie samozrejme neplatia len v tejto téme, keď hovoríme o platoch učiteľov, ale aj v iných oblastiach, že teda tie regionálne rozdiely sú veľké. A keďže tie platy učiteľov určuje štát a sú tzv. Tabuľkové, teda všetci učitelia majú ten plat rovnaký bez ohľadu na to, kde žijú a kde učia, či už teda napríklad v Revúcej alebo v Bratislave. No a teda v niektorých regiónoch ten istý plat znamená vysoký nadštandard pre fungovanie a pre život a zase v iných regiónoch, v tých drahších, exemplárne tá Bratislava, tak tam naozaj je až náročné vyžiť z toho istého učiteľského platu. Dá sa tento problém nejako riešiť trebárs prispôsobením tých platov podľa regiónov? Ja znova poviem nejaké štatistiky, nejaké čísla a potom sa dostaneme k tomu, ako to riešiť. Keď sa pozrieme na to, že akú priemernú mzdu poberá človek v Prešovskom kraji a akú priemernú mzdu tam majú učitelia, tak tá priemerná mzda učiteľa je 160% priemernej mzdy v Prešovskom kraji. Naopak v Bratislavskom kraji nedosahuje ani 100%. Že tu učitelia v Bratislavskom kraji naozaj majú priemerne nižšiu mzdu ako nejaký priemerný zamestnanec v hospodárstve. A presne ako si povedala, to spôsobuje tie veci, že oni naozaj veľkú časť peňazí dávajú potom na bývanie, na stravu a neostávajú im prakticky žiadne peniaze. Takže ten problém platov učiteľov, ja hovorím, že on nie je ani tak plošný, že musíme nejak plošne zvyšovať platy kvôli nejakým medzinárodným štatistikám, ale skôr sa musíme pozrieť na tie naše lokálne štatistiky a hľadať, kde tu máme problémy. A tu naozaj problém je s tými bratislavskými učiteľmi. A vidíme to aj v štatistikách, keď sa pozrieme, že kde chýbajú učitelia a kde nemôžu nájsť školy zamestnancov. A to je práve v tom bratislavskom kraji. Že v bratislavskom kraji na webe Profesia
hľadajú 50 učiteľov a v Prešovskom kraji hľadajú jedného alebo dvoch. Takže vidíme, že to je veľký nepomer. A toto sa dá riešiť tým spôsobom, že zavedeme možno že nejaký príplatok bývaniu alebo nejaký príplatok za žitie v drahom regióne. A toto nie je niečo, čo by bolo úplne nové, ale to niečo podobné majú aj napríklad policajti, ktorí majú tiež tabuľkové platy, ale vedia, že v niektorých krajoch je život drahší, tak tam majú rôzne príplatky. Takže vlastne ani neobjavujeme nič nové, že evidentne tento problém je známy, tak... Mi príde aj zaujímavé, že vlastne ak už niekto prišiel na to, že toto je problém, že sa to vlastne aplikovalo len v jednej oblasti, napríklad u tých policajtov, ako si ich spomenul, a vlastne, že v tej učiteľskej profesii nie. Snáď to povedie teda k tomu, že keď už to riešenie poznáme, že sa môže aj udiať. A ak sme sa teda už v súčasnosti dostali k, nazvime to, adekvátnemu platu, aký by teda učiteľ mal mať, aj na základe všetkých tých porovnaní, ktoré si už spomenul, narazíme predsa len ešte na ďalší problém, a to je ten, že nie každý učiteľ je rovnako kvalitný, nie každý rovnako dobre učí. A to nie je len o učiteľoch, ale v každej profesii sú rôzne šikovní a rôzne kvalitní ľudia. Čo v súkromnom sektore býva ohodnotené, že ak je jeden zamestnanec šikovnejší, dostáva nejaký príplatok a podobne. A takisto si to aj pri tých učiteľoch všetci pamätáme, že pri niektorom učiteľovi to bol naozaj pre nás veľký vzor a cítili sme, že nám vďaka tomu, ako učí, vie ponúknuť oveľa väčšiu pridanú hodnotu ako nejaký iný jeho kolega. A že vie byť naozaj inšpiratívny a tých si vieme pamätať aj na celý život. Keď ale teda prichádzame k tomu, že ako ohodnotiť tú kvalitu učiteľa, tak to mi príde veľmi ťažké, že dá sa vôbec nejako odmerať tá kvalita učiteľa, aby sme teda mohli aj ohodnotiť adekvátne tú jeho schopnosť učiť? Najprv by som začal s tým, ako to robíme v súčasnosti, lebo v súčasnosti to robíme úplne najhoršie, pretože odmenujeme iba učiteľov za to, že vydržia roky stať za katedrou a roky učiť, alebo potom, že spĺňa nejaké formálne náležitosti, že napíšu nejakú prácu alebo získajú nejaké kredity, spravia si atestáciu. Na toto existujú mnohé štúdie, ktoré ukazujú, že toto žiadnym spôsobom nekoreluje s tým, aká je kvalita učiteľov. Takže momentálne to robíme zle. Či sa to dá robiť lepšie? Je pravda, že je to pomerne ťažká otázka a skúšajú to rôznymi spôsobmi zahraničí. Skúšajú napríklad merať to, že akú pridanú hodnotu má učiteľ v nejakých testovaniach žiakov. Že každý rok si otestujete žiakov a potom podľa toho, ako sa vyvíjajú ich body, tak pridáte alebo uberete na plate učiteľov. Toto tiež nefunguje úplne optimálne. Spôsobuje to také všetké skreslenia, že učitelia potom učia iba preto, aby ich žiak získal body alebo nebodaj nejak podvádzajú. Ja si myslím, že najlepšie riešenie je sa snažiť čím najväčšej miere napodobniť to, čo si ty spomínala, nejaké dobré praktiky zo súkromného sektora, kde ten vedúci alebo riaditeľ alebo ten, kto je odpovedný za tú školu, má najlepšie informácie o tom, kto je taký ten kvalitný učiteľ, kto naozaj niečo v tých deťoch zanechá a kvalitne sa pripravuje, má dobré hodiny. A nechať na nich, aby odmeňovali tých dobrých učiteľov. Dnes je tá pohyblivá zložka okolo 10% na mzde učiteľa a plánuje sa zvýšiť, toto považujem za dobrý krok, hovorí sa o nejakých 30%, ale treba dodať aj B, že toto riešenie akoby iba odsúva alebo posúva ten problém o úroveň vyššie. Že my sa budeme potom musieť zamýšľať, že ako budeme zase motivovať riaditeľov alebo zriadovateľov, aby odmeňovali naozaj tých kvalitných učiteľov a nie povedzme tých, ktorí nejak poznajú, ktorí sú sympatickí alebo sú to nejakí rodinní známi. Takže to bude musieť byť spojené s nejakou väčšou reformou, kde naozaj sa vytvorí nejaký tlak a systém v školstve, aby sa zlepšovala kvalita. A existuje mnoho spôsobov, ako toto skúsiť dosiahnuť, ale ten najviac overený a najviac funkčný je väčšinou ten, kde ten tlak na kvalitu vzniká zo strany spotrebiteľov. Teda, že jednoducho rodičia začnú všímať to, ako tie školy fungujú alebo nefungujú a začnú svojimi rozhodnutiami dať alebo nedať tam žiaka, tlačiť na tie školy, aby podávali kvalitné výkony. Ale to samozrejme spojené s ďalšími reformami, že potrebujeme rozviazať ruky tým školám, znižiť byrokraciu, regulácie a hlavne umožniť keby vznik novým školám, ktoré možno prídu s novými riešeniami. Mm-hmm.
To tak na mňa pôsobí, že takýmto spôsobom by vlastne problémy, ktoré školstvo dnes má, okrem toho, čoho sme sa teraz dotkli, je tam veľa byrokracie, spôsob, ako sú nastavené osnovy a tak ďalej, že je to dlhodobo skostnatený systém, v ktorom sa funguje ťažko aj tým motivovaným a šikovným učiteľom, už len z titulu toho, že ten súčasný stav je taký, aký je. Teda to, čo chcem povedať, je, že týmto spôsobom by sme sa mohli k niečomu dostať, lebo ináč zreformovať celý systém je strašne ťažká úloha, že asi je to tak, že iba z jednej strany sa to nedá, že ide tam o toto? Áno, spraviť nejaké plošné zmeny, ktoré zasiahnu všetkých a všetci s nimi budú súhlasiť a zlepšia všetko, to je taký naivný prístup a vidíme, že to nefungovalo v minulosti a ani súčasný minister asi nechystá nejaké takéto veľké zmeny. Ja si preto predstavujem, že by sme to urobili tak inak, že by sme otvorili v tom školstve nejaký paralelný systém, kde by mohli vznikať nové školy, ktoré by boli oslobodené od všetkých tých spomínaných regulácií, byrokracie a podobne. A oni by mohli ukázať, že dá sa to robiť aj inak, dá sa to robiť možno, že trochu lepšie, majú tých aktívnych učiteľov šikovných a im rozviazať ruky. A uvidíme, že či to o pár rokov prinesie nejakú zmenu, že ľudia si začnú všímať, že sú tu takéto školy a začnú tam presúvať svoje deti. Je to bieh akože na dlhé trate, ale akože niekedy začať musíme a ak je pravda to, že to školstvo sa naozaj nedá meniť tak plošne a zhora, tak toto je akoby jediná šanca. Znie to ako naozaj veľmi jednak zaujímavý a zároveň taký systém, ktorý smeruje k tomu, že to školstvo môže byť kvalitnejšie a oveľa jednoduchšie ako dnes. Poznáme teda príklady zo zahraničia, kde niečo takéto podobné existuje, prípadne už má aj nejaký úspech za sebou? Áno, existujú takéto autonómne školy, ktoré fungujú tak samostatne. Sú to napríklad charterové školy v Spojených štátoch amerických alebo free schools v Anglicku. A oni majú presne tú veľkú mieru autonómie, že môžu sami určovať, ako budú hodnocovať učiteľov, aké im budú dávať platy. A tieto školy zakladajú rôzni veľmi aktívni ľudia, podnikatelia, ktorí majú nejakú predstavu o tom, ako má fungovať vzdelávanie a dokonca vznikajú celé siete škôl, že proste vznikne nejaký dobrý nápad a odrazu začnú vznikať pobočky po rôznych štátoch, po rôznych krajinách a takéto siete už majú aj stovky škôl a potom vzniká keby taký aj dopyt zo strany učiteľov, že aj my chceme mať vo svojom regióne pobočku tejto školy. A takýmto spôsobom sa akoby tá dobrá prax šíri ďalej. Posledná vec. Sú to veľmi dobre znejúce plány, predstavy, ako by to teda mohlo fungovať. Od čoho sa odraziť, to je asi najťažšie. Aj sám si to spomínal, že niekde začať musíme. Čo je teda tým krokom, ktorý by podľa teba mal prísť práve v tejto chvíli, v situácii, v akej sa nachádzame v tom školstve dnes? Tak v prvom rade tie otázky platov je to vyriešiť problém bratislavských učiteľov, teda zaviesť príplatky, napríklad nabývanie. To je, čo sa týka tých platov. A na druhej strane tie školy, ktoré som spomínal, tak nejak umožniť a v zákone popísať ich vznik. To znamená, že vznikne tu nejaký typ autonómnych škôl, ktoré budú mať všetky tie výhody spojené s slobodou a autonómiou a oni budú môcť sa ukázať, či to vedia robiť lepšie ako tie klasické školy. A zákon zmeniť asi nie je ťažké, nie? To ani nestojí žiadne peniaze. To nie je ťažké, hej, a to chce iba nejakú vôľu a nepotrebujeme na to ani tie miliardy. No. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.